pána Beka v tejto druhej pištoli. Máte perfektné náboje, aby sme všetci počuli, že tento štart sa nepodaril. Ste sa zlakli, čo? Teraz to vyšlo. Teraz neviem, čo sa udialo. Strelilo to, nestrelilo to tak ako táto druhá. To je akože riadna petarda. Ale pokus bol rozbehnutý. Tak teraz to majú v rukách rozhodcovia. Čo sa ide stať? Rozhodcom sa teraz asi na štarte nepošle veľká pusa.